Duchovná obnova začala vo farskom kostole svätého Martina v Tepličke nad Váhom. Duchovný správca školy najprv vyspovedal žiakov a potom bola svätá omša. Žiaci sa aktívne zapájali do slávenia svätej omše, či to bola úloha ministrantov alebo lektorov. Témou duchovnej obnovy bol Betlehem. Počas katechézy vo svätej omši duchovný správca školy žiakom hovoril o tradícii Betlehemov alebo jasličiek, ktorú zaviedol svätý František z Assisi, zakladateľ rehole františkánov. Nápadná a pritom veľmi výnimočná. Hovoríme o výstave Betlehemov, ktorá sa uskutočnila na našej škole Žofie Bosniakovej. Nenápadná, lebo možno sme ani nevedeli, ale nachádzali sa tu Betlehemy zo štyroch svetadielov. Európy, Afriky, Ázie a Ameriky. Betlehemy nielen potešili oko, ale aj čo to odhalili z kultúr, v ktorých vznikali. Medzi také patria hrajúci Betlehem zo svätej zeme z olivového dreva a ďalej Betlehemy z Rwandy, Mexika, Mianmarska, Kostariky a Bolívie. Na dnešný deň naši žiaci mali duchovnú obnovu na tému Betlehem. Najskôr im pán dekan vo farskom kostole vysvetlil, odkiaľ pochádza Betlehem, kto prvý umiestnil a vytvoril Betlehem, čo znamená to slovo Betlehema. Potom naši žiaci pokračovali v triedách, kde si vytvárali Betlehemy, skladali si ich. Zistili sme, že to najdôležitejšou súčasťou Betlehemu je každý jeden z nás. No a potom sme sa odobrali do učebne, v ktorej máme tento rok výstavu Betlehemov. A za mnou môžete potom aj vidieť Betlehemy z rôznych krajín, ako napríklad Rakúsko, Mianmarsko, Argentína. Je tu jeden Betlehem aj z Afriky, z Kostariky, takže naozaj také pekné veci, ktoré naši žiaci môžu vidieť. No a tak, ako sa tešili oni, tak aj vám prajeme požehnané sviatky, ktoré prichádzajú.